Vážení priatelia, milí naši zákazníci, dnes by som vám rád predstavil zo pár najpredávanejších produktov v našej kamennej predajni. Medzi ne určite patrí táto veľmi jednoduchá a praktická taška UCB Pentagon. Do tejto tašky sa vám zmestí množstvo praktických vecí. Taktiež vám ukážem zo pár ďalších predávaných produktov. Je to tento nôž Mora, vynikajúci pomocník. Opasok Cobra, jednoduchý, praktický a za vynikajúcu cenu, len 11,90. Sprej na medvede, čo je v súčasnej dobe veľmi aktuálna pomôcka. Pre airsoftových hráčov a nadšencov je to široká škála guličiek v rôznych hmotnostiach. A v neposlednom rade sú to ochranné nepremokavé plachty, ktoré ponúkame tiež v rôznych veľkostiach. Príďte sa sami pozrieť a presvedčiť, čo všetko máme v ponuke. Tešíme sa na vás a na vašu skorú návštevu.